Volám sa Sem. Nie som z generácie tých, čo sa potom snívali o lepšom živote. Bol som príliš malý, aby som tomu rozumel. Keď som pred telkou vytipoval koupacu a otvoril koridor. Zrazu to bolo rýchle, keď sa pod odstrihol. Koubojka, každý deň tam vonku, kde vatry zvrchovanosti šláhali z vyhorených aut mafie. Zrazu to bolo rýchle, keď sa pod odstrihol. Koubojka, každý deň tam vonku, kde vatry zvrchovanosti šláhali z vyhorených aut mafie. Bol som iba v škôlke, ale stále s tým pocitom, že ma vychováva úradnička Tretej ríše. Nemala však už nič na oznaky VPN, to som mal od rodičov pripnuté na bunde. Ešte sa ani neodložili svetre do okrúhlych stolov. A komunisti si opäť rozobrali funkcie. Slovači zvyknutej na sladké nič nerobenie, to bolo zrazu jedno, hlavne, že si udržali príjem. Politických väzňov pustil Havel von, vďaka amnestiám dostali sa von aj všetci tí malí lumpovia. Sranda. Koľko z nich teraz sedí v poslaneckých laviciach, rozprávajú o imunite, lustráciách a pamäti národa. Kto sa bojí opozície, bojí sa o vlastné pozície, aké jednoduché dohadzovať svoje známe funkcie. Odkedy je politika iba kšeftom, je to len o tom, dohodiť výberové konanie a nabaliť sa na občanoch. Je to kazivý vplyv moci a neprirodzených zákonov. Ľudská prirodzenosť, čo spôsobuje agresiu, a je to prirodzené v každej oblasti života. A predsa sa žiadny riaditeľ nechce priznať. Po 4 desaťročiach represie každý by mal sedieť. Ostávajú tí istí. Na čo sú nám lustrácie? Potrebujeme viac ako prázdne gestá a reči. Potrebujeme viac je len pár sfajčených MCs. Našim poslaním má byť, aby sme dali dej národu. Tomuto národu tak dlho bezdejnému. To má byť najvyššie hravné pôsobenie. Ale myšlienky textov, tie už nie sú zaujímavé. Spoločnosť už nevytvára pozitívne vzory. Na jednej slajne sa vezú feťaci a díleri a v závese s nimi pseudocelebrity bez morálky. Ťažko vyťahovať živých z prosej kolapsu kultúry.